Môžeme si to hneď ukázať, je to veľmi jednoduchá záležitosť a ja poviem vám o jednej veľmi peknej plugine, ktorú tam stačí dať. Sám Broadcaster, viete, že nevypnete krížikom, on sa skrie len sem dolu. Poďme v rýchlosti. Vinamp.com. Tu si dáme pluginy. Nie všetky pluginy, ale len DSP, áno. Procesorové. Je ich tu milión. Drtivá väčšina sú len hlúpe hračky. Naozaj, vôbec sa s tým netreba zaoberať. Tu je tiež zaujímavá vec, ktorú vlastne v Sound Broadcaster máte, že môžete používať viac plugin za sebou, ale to je do Winampu. Sound Broadcaster má túto záležitosť automaticky. Loudmax tu, toto. Malá plugina, ktorá robí fantastické veci. Aj tieto dve pluginy, toto. 1, 2, 3, 4. Výborná záležitosť. Stačí vám tento Loudmax. Download. Ja osobne si ho takto niekde stiahnem, kam si ho dáme do preberania napríklad. OK, už sa stiahol. Klik, klik, spustiť, inštalovať. Hotovo, je to nainštalované, môžeme to vypnúť. Ideme do Sound Broadcasteru. Nič som nenastavoval, nainštalovalo sa to do adresára, program files, Winamp a pluginy. Ideme do SEM, DSP, tu dáme refresh, tu ju máme. Kliknete a vlastne pridáte, nie je to len pridanie nejakej blbej hlasitosti do vášho rádia, ale aj sa to pohrá s tým, aby tá pesnička alebo tá hudba nebola prebudená, aby nehrala nejako skreslenie. Trošku sa to pohrá aj so rozšíreným stereom. Tak tomu stačí 16-17 decibelov, stačí to vypnúť, OK, OK, a hráte ako majstri sveta s fantastickou hlasitosťou. Môžeme si to ukázať, že aj slaďáky hrajú hlasnejšie a napríklad tanečné skladby hrajú nie veľmi hlasno, teda je to vyrovnané všetko. Poďme sa premiešať, počúvajte. Najhorúcejšie letné hity každý deň na Rádiu Wow. Žiadne sekanie, žiadne výkyvy v hlasitosti a tak ďalej. Dobre, ja osobne si myslím, že týmto pádom by ste mali byť schopní urobiť si vlastné, poviem také prehrávanie v Sound Broadcasteri. A ešte jednu vec vám ukážem, je to v Bčku. Keby ste to vysielanie chceli dať na internet, chceli by ste vysielať, stačí mi napísať na pato.bujna@gmail.com, ak by ste mali záujem o server, a ja vám môžem dať port a môžete vysielať svoje vlastné rádio a urobíte si vysielanie, ktoré môžu potom počúvať na internete všetci. Ako poslať to, čo vy vysielate zo Sound Broadcasteru do sveta, na web. Lebo takto to počujete len vy na reprákoch alebo na diskotéke niekde ľudia, ale vy to chcete poslať preč. Dôležité je, že tieto dve bodočky, ja to tak nazvem, prosím, neprepínajte to na to červené, lebo keby ste to prepli na to červené, do internetu by išiel zvuk, ktorý ide, ako by som to povedal, na zvukovej karty, alebo na vstupe na zvukovú kartu. Zjednodušene to poviem. Tí, ktorí sa vyznáte, viete hneď, o čom idem rozprávať. A mohlo by sa stať, že vy začnete niektorý deň, ja neviem, skypovať a Skype vám prepne niečo na zvukovke a potom namiesto vysielania do internetu pôjde váš Skype tam a tak ďalej. Proste nechajte to tak. Modré znamená, že ukážem vám to veľmi jednoducho na tomto grafe, že odtiaľto presne, ešte pred zvukovou kartou, ide zvuk do internetu. Tu. To znamená, že vy keď to potom aj vypnete, alebo zvukovku dáte úplne ticho, to je jedno, stále zvuk pôjde do internetu, do streamu. Nemusíte sa starať o jeho hlasitosť, nič, je to nastavené. Toto je fantastická vec tiež u Sound Broadcasteru. Nechajte to na toto modré a máte to vybavené. Dobre, pridáme server. Môžete tu dekodovať všeličo možné.
Tu si môžete vybrať rôzne formáty. Ja si nechám tu na MP3. A vyberieme si teda túto 128-čku v stereu 44,1. Môže sa vám stať, že to budete mať trochu inak, ale treba vybrať Shoutcast. Shoutcastový server, pretože sa používa tento stream, ktorý ja budem teda zrobiť na Shoutcast. Je ich tu viac, Icecast a rôzne iné. Stačí to takto. Sem dáme IP adresu. Dáte si sem port, ktorý vám pravdaže prideli ten, kto vám to dá. Heslo, ktoré ja vám teraz nepoviem. Názov stanice, napríklad dáme si, že test dance. Tieto veci netreba. Toto je dobre tiež vypnúť, ak to máte tak všelijako kúpené z internetu, tento software. Teda, aby nebola vaša rádiostanica v zozname ďalších staníc u firmy. A tu nechajte toto zakvačnuté, aby to dávalo do vysielania názov. Názov skladby a interpreta. Ja osobne to robím tak, že si to tu skontrolujem artist, title a tak ďalej. Je tu aj album a všeličo možné. Ja toto takto vymažem. Na čo tam toho pôjde milión, pretože aj takto vyjde, tak ho nemám. Ale vôbec sa s tým vy nemusíte zaoberať. Dobre, toto je hotové. Dáme OK. Máme tu MP3-kový formát 128, CBR, constant bitrate, žiadne, nedávajte tam variovateľné veci. A už nám to skočilo aj bez toho, že by som stlačil play. Muzika, ktorá hrá, je už enkodovaná, ide von. Toto isté teraz treba stlačiť aj tu. Dáte sem len, že počúvame Shoutcast. Je to ten graf. Dáte si sem IP adresu, port. Toto nemusíte robiť, ak nechcete, ale je to len toto zakvačnite tiež, aby sa to ukazovalo len vám a nie ešte niekomu inému. Tu je nejaká farba toho celého. Dáme si to, čo ja viem, takéto zelené. OK. A tu vám bude teda ukazovať v tomto grafe, tu je teda nastavenie a tu v grafe vám ukáže, koľko ľudí počúva. Momentálne to nepočúva nikto. A už sa to spojilo, OK. Vidíte, že 128 vysielate a toto je len informácia pre vás. Keď to neurobíte, tak to neurobíte, ale ja to vždy si spravím, aby som mal prehľad. Tuto vám pôjdu takéto grafy. No, vysielame do internetu. Ja si to tu zastavím. Nemusíte sa báť, že teraz spustíte vysielanie a že by vám išlo do internetu aj to, čo počúvate, už taká ozvena by to bola, aj to, čo počúvate, aj to, čo hrá, nie. To je práve výhoda toho, že do internetu vám ide zvuk ešte pred vstupom na zvukovú kartu. Tak, ale ja to aj tak zastavím, vypnem a teraz sa poďme pozrieť napríklad Winamp, naše vysielanie. Tú IP adresu, ktorú ste tam písali, potom už stačí, keď dáte svojim priateľom, alebo ho dáte na internet a tí napíšu sem play url. Teda na porte 8200 sme to mi nastavili, OK. A už hráme. Absolutne žiadny problém. Poďme sa pozrieť ešte do sem broadcastru. Sme tu. A teraz by sa nám tu už malo pri refreshi ukázať, že to počúva jeden poslucháč, teda vlastne počúvame my sami seba. Program nám nehrá lokálne. Keby som ho pustil lokálne, počúvajte, čo to bude. Ale nemusíte sa báť, toto vám do vysielania nepôjde. Už sa nám tu objavila jednotka, to znamená jeden poslucháč zo 100, lebo je nastavené, sú moje servere, vždy vám môžem dať na nejakých 50 poslucháčov, ja to mám nastavené na 100. Máme ešte refresh a ten graf, ono mu to chvíľu trvá, aj tu nám má, počúva práve jeden, maximálne jeden, už to tu vyskočilo. Tak, dobre, ďalšie veci si vysvetlíme už naozaj potom. Máte sa krásne, toto bol tretí diel, veľmi obsiahly a verím, že vám veľmi pomôže pri spustení či už vlastného rádia, alebo
len tak hrania si pesničiek so Sam Broadcasterom. Moje meno je Paťo, majte sa krásne, choďte na www.tvojeradio.com, tam si môžete zažilať, čo len chcete. Prípadné otázky mi píšte na pato.bujna@gmail.com.